Rušku a jej posádku. Tak všetci, ktorí ste trošku pamätníci, viete, že takáto mašina sa prezývala Papagáj, volala sa Papagáj, mala nezametiteľnú, krásnu bledomodrú farbu a jazdila aj v okolí Zvolena, kde si ju veľmi dobre mnohí pamätníci zapamätali. Pani Rušeň 47704 bol vyrobený v roku 1954 výrobcom ČKD Praha a je jednou zo 60 výkonných trojčinných Petroviek pre prímestskú dopravu. Rušeň s celozváraným kotlom, mechanickým prikladačom, komínom sústavy Silpa a valivými nápravovými ložiskami konštruoval konštrukčný kolektív vedení inžinierom Jiřím Miedrovským a Vladimírom Honsmalom. Stroje boli vyrobené v rokoch 1951 až 52, prvých 38 kusov s radovým označením 476.1 a v roku 1954 a 55 boli zdokonalené tieto rušne o radu 477.0. Vzhľadom na problémy s preťažením zadného podvozka bola väčšina rušňov prvej série krátko po výrobe rekonštruovaná a tiež označená radom 4770. Tento rušňový typ sa uplatňoval v prevádzke až do 70. rokov 20. storočia. Na Slovensku boli prevádzkované predovšetkým Depár, Bratislava Hlavné, Leopoldov, Zvolen a Vrúcky. Tento rušeň pozná dôverne aj Trate stredného Slovenska, nakoľko bol v rokoch 61 až 74 služba rušňového depa Zvolen. Svoju službu ukončil v teplárni Malešice. V súčasnosti je ako muzeálny exponát zaradený z depe historických vozidiel Lužná u Rakovníka. Dovolte mi, aby som vám predstavil posádku, ktorú tvoria páni Radoslav Píman, Jan Seifert a Vladimír Hostek. Našim priateľom z Českej republiky prajeme minimálne toľko šťastia a úspechov ako Ostravákom, ktorí dozvolená